Ako u nás funguje test mikrobiomu? Je to jednoduché. Zákazník príde na našu stránku, objedná si daný test, ten mu príde domov. Keď sa rozhodne zákazník, že na ďalší deň napríklad si chce odobrať stolicu, tak nás kontaktuje, my mu dohodneme zvoz na určitú hodinu, napríklad na obed 12.00 až 14.00. Zákazník na ďalší deň ráno si doma odoberá stolicu, zabaľujú ju do priloženej odberovej sady. Tu na ďalší deň odovzdá dohodnutému kuriérovi. Kuriér to expresne zoberie do nemeckého laboratória, kde sa to 2 týždne analyzuje na veľa rôznych biomarkerov. Keď budeme mať výsledky hotové, tak náš špecialista dostane tieto výsledky v digitálnej forme, interpretuje ich, nastaví nejakú odporúčanú liečbu alebo potraviny, suroviny, ktoré by mal človek zaradiť alebo vylúčiť do svojho jedálnička. Následne si dohodne s týmto zákazníkom online meeting, na ktorom si spoločne prejdú tieto výsledky a začne druhá časť tohto produktu, by som to povedal, a to je liečba. V tomto bode si zákazník začne celý týždeň zaznamenávať, čo jedol, aby na následnej druhej konzultácii s týmto mikrobiológom vedel ukázať, že prečo má to zloženie mikrobiomu také, ako má, lebo tie výsledky sú na základe toho, ako sa stravujeme. Náš mikrobiológ následne tomuto zákazníkovi upraví ten jeho jedálniček, nebude mu zbytočne kázať jesť nové veci, ktoré nepozná. Upraví mu to, čo už pozná, to, čo už má bežne zaradené do svojho výživového plánu. Upraví mu tento jedálniček, nastaví mu nový jedálniček, odporúči mu, ktoré suplementy, akú fyzickú aktivitu a čo všetko by mal spraviť preto, aby mal túto dysbiózu v poriadku. A tam to končí.